Ja ti sľubujem, že toto zmení tvoj pohľad na vec. Pokiaľ si rodič, učiteľ alebo ktokoľvek, kto pracuje s deťmi, určite poznáš ten moment, keď dieťa príde domov alebo do triedy a vidí, že sa necíti úplne fajn, že možno začne hovoriť, že toto je úplne najhorší predmet a na čo sa to musí učiť, alebo ti povie, že si úplne najhorší rodič a bude prevracať očami a možno trieskne s dverami. A ty to teraz môžeš brať strašne osobne a povedať si, že aké nerešpektujúce dieťa a že potrebuješ sprísniť disciplínu a potrestáš ho a že ty ako rodič alebo učiteľ nie si dosť. Alebo to môžeš brať ako krásny znak toho, že ty si pre to dieťa tá najbezpečnejšia osoba a že si môže dovoliť ukázať a vyjadriť tú svoju frustráciu, ktorú v sebe má a tie negatívne pocity, ktoré ešte nevie zregulovať, namiesto toho, aby to v sebe dusilo. Lebo čím viac si dovolia vyjadriť to zlé, čo ich ťaží, tým je menej pravdepodobné, že sa v tom budú utápať.